Pardon, všetkým jeden pekný deň. Aj pekný, čo? Čo nie? Však toto je deň, ktorý učinil Hospodin. Radujme sa a plesajme v ňom. Viem. Rozumieme sa. Ale vidíte, aj to je dobrý príklad toho, ako aby sme nezáviseli od toho, aké je počasie, aké sú podmienky nášho života. Ak sme vykúpené deti Boží, vtedy je každý deň dobrý. Vtedy je každý deň požehnaný. Aj keď mi to niekedy z našej perspektívy, z nášho ľudského hľadiska, tak nevnímame a možno máme aj nejaké problémy. Ja som posledné 2-3 dní zozdravil, dcera najmladšia, tiež ráno začala mať zdravotné problémy, že no ešte dokonca budeme aj volať, a kto vie aj čo, či vôbec budeme môcť prísť, však? Ľahko sme ovplyvnení tým, ale to stále bude s nami. No ale viete, kto je s nami? Pán Ježiš sľúbil, že som s vami. Ten sľub neplatil len učeníkom vtedy, ale všetkým veriacim, ktorí počujú jeho hlas, ktorí počujú jeho slova, ktorí rozumejú a ktorí ich poslúchajú. A tak každý deň, ktorý nám je darovaný, je dar od Hospodina. Máme sa vedieť, naučiť, radovať v ňom a ho využívať na Božiu slávu. Tento deň oddychu, ktorú si novozmluvná cirkev alebo cirkev novej zmluvy zvolila, čak, nedelný, máme využívať k tomu, aby sme si odýchli, aby nám telo nabralo novej síly, taktiež aj náš duch, naša duša, aby si trošku odýchli, aby sme sa vzájomne povzbudzili tými dobrými radami Božieho slova. Tak ako prvé, príjmite si pozdravie bratov a sestier v Čočanoch. Minule jeden z bratov tú moju výzvu vážne pochopil a si to zobral srdcu a tak zvolali brata Janka do obedu na službách, poslúžil Božím slovom a bol nám povzbudením a potešením. A koľko som pochopil po obede, už je v ďalšom zbore, tak nech Pán požehná jeho ochotu a jeho službu. A tak inak vás takáto dobrá obyčaj návštevy neopúšťa. Aj do budúca, ako som povedal, nie len keď sú evangelizácie, ale inokedy. No, stretli sme sa, pretože my chceme pokračovať, pozerať sa do Božieho slova a objavovať v ňom to, čo Pán Boh tam napísal, zapísal. Jasne tam píše, naše je len, aby sme si to všimli, si to prečítali, si to pripustili k srdcu a potom už či jazyk, či ruky, či nohy priložili k dielu, ku ktorému nás Pán pozýva. Pre dnes po obede by som vás poprosil, aby ste si otvorili to Jánovo evanjelium. Budeme hľadeť, pokračovať v 6. kapitole, ale ako úvod prečítam posledné dva verše z 5. kapitole. To je 46. aj 47. Lebo oni tvoria taký jeden prechod, taký jeden mostík z udalostí 5. kapitoly do udalostí 6. kapitoly, zvlášť tak, ako ich evangelista Ján pod vedením Božieho ducha zapísal. Ak ste si ich našli, môžeme povstať, prečítame si slovo, ktoré je zapísané Jánovo evangeliu 5. kapitola 46. a 47. verš. Lebo keby ste verili Mojžišovi, verili by ste mne, lebo on písal o mne. Ale ak neveríte jeho písmam, ako uveríte mojim slovám? Nech Pán Bože má prečítané slovo, ale aj slovo, ktoré ešte budeme rozumieť. Nech sa páči sa dať. S týmito slovami Ježiš sa akoby bol rozlúčil s farizejmi,
s národom, ktorý stretával na chrámovom, na chrámovej hore, na chrámovom nádvorí, tam, kde sa viedla tá sila, silná polemika, čak, ten rozhovor, otázky, odpovede, výpovede, reakcia na reakciu, alebo ako by sme to dnešným slovníkom povedali, replika na repliku a tak ďalej. A Pán Ježiš s učeníkmi pokračuje vo svojej službe. Nie je viazaný za jedno mesto, nie je viazaný za jednu skupinu ľudí, celý Izrael je pred ním a ak na tam, kde by vlastne malo byť najviac pochopenia a najviac počúvania Božieho slova, keď sa tam stretáva s takým protivenstvom alebo nepochopením, neochotou, tak on nie je povinný tam ďalej zostávať. Je to dosť miest v celom Izraelovi, po ktorých chodil, kde hovoril, kde ho ľudia s vďačnosťou prijímali a s vás vďačnosťou počúvali to Božie slovo. Sviatok prešiel, on sa vrátil do Galilei, tam, kde najviac aj trávil času. Ľudia ho tam chceli počúvať, lebo hovoril ako taký, ktorý má právo, ktorý má moc a nie ako ich v úvodzovkách učení, učitelia zákona. Ale keď sa troška lepšie zahľadíme a zvlášť keď čítame aj Jánovo evanjelium spolu s Matúšom, Marekom, Lukášom, dostávame jednu trošku lepšiu informáciu, trošku viacej informácií, že ten časový úsek medzi 5. Jánovou kapitolou a 6. Jánovou kapitolou nie je len pár dní, ale je vlastne niekoľko týždňov, dokonca aj mesiacov. Pretože v 4. verši hovorí, a bolo blízka Veľká noc sviatku Židov. Dúfam, že máte pred sebou svoje Biblie na 6. kapitole, lebo tu teraz do tohto ideme. Ježiš odišiel, hovorí prvý verš 6. za Galilejské more. A 4. verš hovorí, a bola blízka Veľká noc. Ale sme si čítali v 5. kapitole, že tam bol na sviatok. Znamená, niekoľko týždňov, niekoľko mesiacov Ján vynechal a pokračuje v tom svojom rozprávaní tak, ako ho duch vedie, aj ako myšlienka, ktorá sa tiahne Jánovým evanjeliom, to nakladá. Lebo na konci nám odhaľuje, že to, čo je zapísané, je napísané prečo? Aby ste čítajúc verili. Nejde o to teraz, aby sa naširoko, naďaleko rozkladalo, kto čo robil, kto čo povedal a zvlášť na to, čo nám Matúš v 12. svojej kapitole odhaľuje, že potom, ako Pán Ježiš objavil seba, alebo predstavil seba ako takého, ktorý je poslaný od hora, ktorý robí voľu toho, ktorý ho posiela, ktorý je poslušný vo všetkom. To bolo veľmi osobné objavenie seba, dajúc s ním na vedomie, pozrite sa, chcete vedieť, kto som a ako autoritou toto robím? Nuž, pozrite, Otec nebeský ma posiela, ja jeho poslúcham a on sa priznáva ku mne tým, že mi dovolí aj robiť zázraky. Ale prečo? To je pre vaše dobro, aby ste vy boli zachránení. Matúš nám však odhaľuje, že tá polemika, tie otázky, tie odpovede odišli tak ďaleko, odišli tak do živého, čo by sme ponorsky povedali, že v jednom momente farizei, učitelia zákona, vyslovujú tie strašné slova. Ty myslíš byť spolčený s tým zlým, keď robíš také veci. Aké rúhanie sa svedectvu Božiemu duchu, ktorý bol nad Ježišom, nad jeho slovami, nad jeho službou. A od tej chvíli odchádza preč od nich. Od tej chvíli už nevystupuje tak verejne.
Častejšie sa uťahuje tam do tých malých dedín, kde ľudia nemali toľko teologických predsudkov, ale boli ochotní počúvať Božie slovo a tomu Božiemu slovu veriť. Vyhýbal sa konfrontácii aj kvôli tomu, lebo ešte nenastal čas jeho odchodu, jeho obetovania seba. Vedel, kedy ten čas má byť, a tak radšej ešte využíval ten čas, aby slúžil ľuďom, ale aj aby pripravoval svojich učeníkov na svoj odchod. A keď v tom prvom verši píše, že odišiel za more, no oni to nazývali morom, ale vlastne je toto genezarecké alebo tiberiacké jazero, to znamená, že sa vzdialil za hranice vplyvu židovskej náboženskej elity, znamená tých, ktorí mali najviac moci, ale aj politickej elity, lebo Herodes sa taktiež bol dopočul po Ježišovi a zo strachu nad tým, že už Ján bol sťatý, začal veľmi si všímať, čo tento Ježiš hovorí, robí. Nie, že by sa pán Ježiš bol potreboval báť či náboženských alebo politických vodcov, ale nechcel pred časom privádzať svojich učeníkov, tých, ktorí jeho nasledovali, do nebezpečia, lebo ešte bude dosť času na to. A ešte nebol pripravil tých svojich, tak šikovne, múdre sa vyhýba konfrontáciám, lebo on neprišiel ani, aby jemu slúžili, ale ani nie, aby on sa takto bavil s ľuďmi, ktorým to aj tak nič neosloží, nepomôže. On povedal, že prišiel hľadať a spasiť to, čo bolo zahynulo. A čas na súdu, alebo súd, ešte bude dosť. Išiel za ním veľký zástup, lebo videli jeho divy, ktoré činil pri nemocných. Ako som povedal, bolo tých, ktorí ho chceli počúvať. Možno niektorí z nich chceli ho vlastne len vidieť, lebo boli zvedaví. Ľudia, ktorí chodia z miesto na miesto a hľadajú nejakú senzáciu. Si počul, bolo tam vidieť, alebo ten aj ten prišiel a to aj to sa stalo. A to, čo ich však ponúka alebo pohýna, sú motívy, ktoré sú žiaľ sebecké. Nie sú v súlade s hľadaním Božej vôle pre ich životy. A je to smutné aj dnes, keď sa pozrieme na ľudí, ktorí sú akoby trošku tak nespokojní a idú z mesta na mesto len preto, že počuli, že tam sa niečo deje, tam je super konferencia, tam je super rečník, tam sú dobré semináre, tam je taká konferencia, tam sa toto udialo, možno tam bol aj nejaký zázrak. Ale po dvoch, troch, štyroch takých stretnutiach, ak nemáš dosť motivácie, aby si sa zatvoril do svojej komórky, aby si študoval Božie slovo, aby si hľadal jeho prítomnosť, jeho blízkosť, spýtoval jeho vôľu pre tvoj život, tak niečo nie je v poriadku. Lebo nie každý obed je hostinný. Možno sú bohaté obedy však, ale počas seba presadne povieme, kedy už bude dosť, aj keď sa mi zdá, že sa tešíme tým vianočným sviatkom, aj obedom, aj večerám, aj lahôdkám, ale keď to všetko prejde, tak si povieme, už potrebujeme vody, už potrebujeme len takú ľahkú polievku. A vďaka Bohu, že jeho slovo nie je taká ťažká, ako tie klobáse, aj šnicle, aj všetko to ťažko, čo si napchávame do žalúdka, ale je dobré sa zastaviť, zamyslieť sa nad tým, čo nám Pán Boh dal, daroval, požehnal a spýtovať seba svoj život a vidieť, ako ja sa môžem teraz uplatniť Božej službe. Lebo ak pôjdem, ako som už spomenul, len od konferencií do konferencií, od stretnutia do stretnutia, budem len stále hrabať do seba, niečo nie v poriadku. Niečo fakt nie je v poriadku so mnou. A Ježiš odchádza na vrch a sedí tam so svojimi učeníkmi, tretí verš. Často, zvlášť posle tej 12. kapitoly u Matúša,
Ježiš sa uťahuje do samoty a vlastne si len tých najbližších berie so sebou, aby ich pripravoval na svoj odchod, na svoje umučenie a smrť. A zvlášť u Jána budeme vidieť teraz, ako budú tieto kapitole pokračovať častejšie, bude im hovoriť o svojom odchode, o svojom umučení, o svojom utrpení a čo to vlastne znamená pre nich aj pre celý svet. Ale ich bude pripravovať aj na svoje skriesenie. Bude ich pripravovať na ich následnú službu, keď ich on splnomocní a odíde do neba. Aj bez mobilu ľudia sa vedeli dohodnúť, komunikovali. Nebolo dlho na čím, aby sa Pán Ježiš zjavil jednej dedine a už ľudia zo všetkých okolitých dedinách bežali, ale žiaľ častejšie ho vyrušovali, žiadostili vidieť zase na miesto, aby počuli. Ste si všimli to slovíčko? Vidieť Ježiša a nie počúvať. A to je trošku smutné. Ale Ján kladie tieto dve veci akoby na takú váhu a chce ich, aby sme dostali ten vyvážený pohľad. Aj vidieť, ale aj počúvať. Lebo sám Pán Ježiš povedal, že zvlášť aj tým náboženským vodcom, tam v druhej kapitole, ak si spomínate, chcete znamenie? Zborte tento chrám a ja ho za 3 dni vystavím. Však píše tam, že učeníci si spomenuli, o čom to vlastne hovoril po vzkriesení. A tak Ján nám ukazuje, čo tý verš hovorí. A zase, bola blízko Veľká noc, pripravuje nás, že to znamenie, ktoré sa má udiať, bude súvisieť s týmto sviatkom. A tak nás trošku drží akoby v napätí. Ale Ježiš ako ten dobrý pastier, 5., 6. a 7. verš, pozdvihujúc oči, vidí, že ide k ním veľký zástup, hovorí Filipovi. Kde nakúpime toľko chleba, aby sa títo najedli? Povedal na to, aby ho skúsil, lebo on vedel, čo má urobiť. A Filip odpovedal, za 200 denárov chleba im nebude dosť, aby každý z nich čo aj len pár omrviniek dostal. Žak. Prečo je práve Filip tu vyčlenený? Neviem mám na to zodpovedať. Jedno však viem, čo som si všimol, je, že Pán Ježiš mal s jednotlivcami také veľmi blízke momenty, keď ich skúšal. Ešte jedna vec, ktorú sme neboli spomenuli, je, že medzi tou 5. aj 6. kapitolou vlastne boli učeníci aj vyslaní, aby chodili po Izraeli, aby kázali, aby hovorili o tom prichádzajúcom kráľovstve, že sa to kráľovstvo priblížilo. A tak mali rôzne zážitky a skúsenosti a teraz čak jedno nadšenie a teraz akoby zase prišlo také obdobie také troška suchoty a akoby sa nič toho veľa nedialo a Pán Ježiš oslovuje Filipa s takou záhodou. Zvlášť keď máme povedané, no čak on má plán. On má vždy plán, aj pre tvoj, aj pre môj život. On má stále plány. Otázkou je, či my vieme prepoznať ten jeho hlas, aby sme počuli, keď nám chce zvestovať, alebo keď nás chce zasvetiť do toho svojho plánu, aby sme sa stali súčasťou jeho plánu. Ako pre náš život, tak život tých, ktorí sú okolo nás a ktorým môžeme a smieme slúžiť. A tak Filip odpovedá tak po ľudský. A zväčša to tak aj býva, keď nie sme pripravení na to, aby sme duchovné problémy riešili duchovným spôsobom. Aj keď sa toto zdá byť, no čo je, aký je to duchovný problém? No 5000-ový zástup, normálne, že 200 denárov nebude dosť. 200 denárov to je 200 nádnic. Čo kúpime za to chleba? Síce chleba kúpime, ale zase to porovnanie 200 nádnic, aj to pekná kopa peňazí, keľko je teraz bežná nádnica v Kisáči? 10 eur?
Možno troška viac. No tak 200 to by bolo 2000, 2,5, 3000 eur, prosím vás, pekne za 3000 eur možno kúpiť dosť chleba, čo? Ale práve tu je to postavenie sa, to porovnanie, nie je dosť. Koľká je masa ľudí, ktorí majú potrebu, ktorí majú fyzický hlad. Ale ten fyzický hlad len znázorňuje tú veľkosť toho duchovného hladu, ktorý treba uplatiť, ktorý treba nasýtiť. A normálne, aby ho naučil takúto dôležitú lekciu, on sa pýta, tak ako im pomôžeme? Ako? Častokrát učitelia najprv postavia problém, aby sa žiaci nad tým problémom zastavili, aby začali na ňom robiť, aby im potom mohli pomôcť pochopiť jednu hlbšiu pravdu v tom všetkom. A to je, že on počul už, čo Ježiš vyprával. On už videl koľkokrát, čo pán Ježiš dokázal. Ale zase išlo o to, aby počúval, čo pán Ježiš povie. A bolo toto dôležitá lekcia, aby nie len dotyčný Filip, ale všetci učeníci sa naučili Ježišovi dôverovať. Zvlášť teraz, keď sa aj ten čas začína skracovať, keď tá zvláštna Veľká noc, ktorej pán Ježiš dá svoj život, sa začalo blížiť veľkou rýchlosťou, aby mu naučili dôverovať vo všetkom. Ak mu nebudú môcť dôverovať v takejto maličkej veci, ako nasýtenie takého veľkého zástupu, tak ak mu budú dôverovať, keď povie na málo, maličko, idem od vás preč a bude vám to veľkým zarmútením, ale keď sa vrátim, tak aj vaša radosť bude o toľko väčšia. Však? Pán Ježiš má svoj plán pre teba, pre mňa. Chce nás do toho plánu zasvetiť, ako som povedal. Na nás je, či budeme mať otvorené uši, ale ešte viacej srdce, aby sme ho vedeli posluchnúť. A v tom rozhovore, v tom kruhu tých jeho najbližších, ktorí pravdepodobne stáli tam okolo a začali sa možno aj pýtať, pozri sa, čo teraz, ako pomôcť týmto ľuďom, Andrej, brat Šimona Petra, hovorí Ježišovi, tu malý chlapče, ktorý má 5 chlebov a 2 ryby, ale zase, no čo je to? To je ešte menej ako tých 200 denárov. Andrej akoby trošku bol rýchlejší ako Filip. Akoby pochopil, no áno, peniaze možno aj bol v mešci u pokladníka, ale bolo na čím ísť niekde do mesta a nakúpiť, a kto vie, či pekár v tom meste by aj mal. A Andrej vraví, máme tu, veľa, tu je riešenie, ale ja vidím len potiaľ to. Niečo je tu, pri ruky. Ale pane, bude to stačiť? Máme taký dar. Vidieť to, čo druhý nevidia. Nemyslím, prepáčte, nepochopte ma zle, nemyslím na žiadne videnie alebo zjavenia, ale proste sa pozrieť na životnú situáciu a vidieť niečo, čo tí druhí nevidia. A potom to priniesť pánovi a povedať, pane, vidím tu jednu možnosť, ale je to to, je to ono, čo je tebe ľúbe? Čo môžeme? Čo bude tebe na slávu? A Ježiš hovorí, povedzte ľuďom, aby sa posadali, 10. verš, a bolo tam mnoho trávy, vtedy si posadali mužovia počtom asi 5000. Predtým sme čítali, keď sa ešte pýtal Filipa, že Ježiš mal plán. On vedel o tom chlapcovi. On vedel po ňom. A možno sa aj potešil, že Andrej bol taký vnímavý a začal sa na veci dívať trošku inými očami. Nie, že by teraz bola jeho duchovnosť odrazu tu, ale sa pohyboval v tom správnom smere, ktorý hoci pozoroval
ale aj počúval to, čo Ježiš hovoril, vedel poviazať veci a predložiť to pred pána, aby videl, čo teraz pán s tým urobí. A učeníci ho počúvajú. Keď pán Ježiš hovorí, učeníci ho počúvajú. Videli to, čo videli, nestačilo určite to našou ľudskou matematikou, nejakým pádom, ak 5 chlebíkov a 2 rybičky bola havranka jedného malého chlapca, tak koľko by bolo na čím dospelému človekovi však? Ale nie, pán Ježiš praví, nech si posadajú mužov 5000. Ale z iných miest vieme, že aj ženy nasledovali pána Ježiša. A pravdepodobne aj deti, takže nak sme, čo sa praví, konzervatívni. Nak bolo 5000 mužov a 2500 žien plus 500 detí. Nak tam bol 8000-ový zástup. Pre nás ľudí je to problém. Pre Ježiša to nie je problém, pretože on má plán. A on ten plán plní. On má Otcov plán na srdci, na mysli. V 5. kapitole sme videli, ja robím len to, čo som videl Otca robiť. Ja len nasledujem jeho príklad a keď ma on posiela, ja idem. Keď on hovorí, ja počúvam a ja rozprávam a činím. A v liste Efezanom vieme, že ešte pred založením sveta Pán Boh sa rozhodol poslať spasiteľa. Tak vie aj o tých našich každodenných problémoch. Len či mu my dosť dôverujeme, aby sme mu to dali do rúk a potom spolupracovali s ním na riešení tej dodatočnej situácii. 11., 12., 13. verš. Ježiš vzal chleby, poďakujúc, rozdával učeníkom a učeníci potom rozdávali sediacim. A podobne aj z rýb, koľko len kto chcel jesť. A keď sa nasýtili, povedal svojim učeníkom, a teraz zoberte zvyšok, aby sa nič nepokazilo. Tak zozbierali, naplnili 12 košov kúskami z tých 5 jačmených chlebov, ktoré sa zvýšili tým, ktorí boli jedli. Pán Ježiš dobrorečí. Ďakuje. Dobrorečí Bohu Otci za starostlivosť, za zabezpečenie. Sme známi, poznajú nás ľudia ako ľudí, ktorí sa pod jeden modlia, pod dva, keď sa modlia, či dobrorečia. Alebo horekujeme, plačeme, sa sťažujeme, vzdycháme. Nie, že by nebolo miesto aj na tie bolestné výkriky o pomoc. Nepohrdáme tým. Ale keď Ježišovi Kristovi nám je darovaný večný život, tak všetky ostatné veci trošku blednú v porovnaní s tým, čo nás očakáva vo večnosti. To naše tuzemské, dočasné trápenie nie je ani len hodné, aby bolo porovnávané so slávou, ktorá nás očakáva vo večnosti. A pred očami všetkých tých, ktorí prišli, aby videli zázrak, zázrak sa deje. Ježiš poďakoval a dáva. A toho chleba je stále dosť. A tí najbližší možná si jej začali medzi sebou rozprávať. A učeníci idú ďalej. A to sa neudialo len za 5 minút. Rozdať 8000 ľuďom, aj 12 učeníci, keď plnou parou robili, to potrvalo času. Dosť času na to, aby sa ľudia mohli rozprávať, aby medzi sebou mohli sa... Wow, si videl, si počul. Možno tí na konci ani nevideli všetko, čo sa udialo, ale počuť určite počuli. Ale jedno je počuť
že zvukové vlny sa dostávajú do nášho bubienka v vnútornom či v strednom krku. A druhé je, či význam a obsah tých slov preniká nielen sem, ale sem. A je toto dôležitý príbeh, lebo ovplyvňuje silne to, čo sa bude diať nasledovne v tejto 6. kapitole. A Pán Boh je štedrý, ale je aj Bohom poriadku a pokoja a zvyšok sa mal zozbierať. Možná sa mohol dať chudobným, možná sa mohol odvojiť a dať tým, ktorí boli postihnutí malomocenstvom. Veľa aplikácií je to na to, aby sme boli štedrí, ale aj v tej štedrosti, aby sme vedeli aj tie zvyšky porozdávať, podeliť. Zvlášť aj teraz. Vianoce, tradične, kalendáre, denné čítania, chlieb náš každodenný. Nie náhodou sa volá chlieb náš každodenný. Ako zbor ste si objednali presne toľko, alebo možno aj troška viac. Aby bol ten zvyšok, aby sa ušiel niekomu, aby bol na požehnanie. Alebo len rozmýšľame, páš človeče, kde 550 dinárov po kuse, kto má 550 dinárov len tak, aby sa voľa komu dalo. Neviem, myšlienka na rozmýšľanie. Štedrosť, ale nie nedbalosť. 12 košov, to číslo nie je náhodné. Bol to pekný počet z 5 chlebíkov, 2 rybičiek, ale je tu aj trošku hlubší význam. Kmeňov Izraelových pokolení, čak podľa toho, aký preklad čítate, bolo taktiež 12. A hovorilo to o celku. Hovorilo to o jednom celku, že Pán Boh je v stave požehnať celý národ. Ale že v tej skupine určite neboli len Židia, boli tam určite aj pohania. A že jedného dňa bude aj jeden zvyšok, ktorý bude Izrael, ktorý bude zachránený. Seme Abrahámov. Nie len skrze vieru, ale aj skrze genetiku, že sú skutočne židovského rodu. Pán Boh skrze svojho ducha zanechal také perličky, také veci, ktoré si možno niekedy ani nevšimne. No čo? Zvýšok 12 košov, ale počkaj. Za to Pána Ježiš aj hovorí, neriešujte sa toho len tak, bez mysle. Má to svoju cenu, má to svoj význam. Pravda, že nebudeme klásť príliš veľký dôraz na tie zvýšky, ale je aj tam poučenie, ako máme sa správať, ako máme žiť, ako máme myslieť na náš lokál v zmysle na to, kde sme, aby sme tu slúžili, ale zase, aby sme nezabúdali aj tých, ktorí sú možno mimo alebo trošku ďalej. 14. verš. Keď videli ľudia ten div, ktorý Ježiš učinil, hovorili, toto je skutočne ten prorok, ktorý mal prísť na tento svet. Je zaujímavé, že si v tejto chvíli ľudia spomenuli tieto slova, ktoré Pán skrze Mojžiša dal zapísať v 5. knihy Mojžišovej 18. kapitole. Ale vráťte sa na ten prvý verš, ktorý som prečítal. 5. kapitola, verš 36. Čo tam píše? Lebo keby ste verili Mojžišovi, verili by ste mne, lebo on písal o mne. Zaujímavé, čo? Odrazu si uvedomili, že Mojžiš dal, alebo Boh skrze Mojžiša dal zapísať. Vzbudím z tvojich bratov muža, ktorý bude hovoriť v mojom mene, na ktorého slova budeš počúvať a keď ich budeš poslúchať, tak ťa požehnám. A keď nebudeš poslúchať toho, čo on bude hovoriť, tak vina bude na tebe, lebo ja to budem požadovať od teba. Lebo čo sa stalo? 15. verš ďalej hovorí, a keď poznal Ježiš, že majú v úmysle prísť, chytiť ho na silu, aby ho učinili kráľom,
ušiel navrh do samoty. Videli zázrak, ibaže to, čo videli, nijako neprešlo sťato sem. Ostalo tu. Ostalo na úrovni ľudského rozmýšľania. Ján niekoľkokrát spomína, že Pán Ježiš poznal každého človeka a nepotreboval, aby sa mu nikto zveroval. Čo? On vie, on je Boh. Poznal ľudské srdcia a je smutné, ako naše srdce, ako naše ľudské srdce je ľahko zvedené. Lebo viete, čo ľudia videli? Áno, videli proroka, lebo len muž, s ktorým je Boh, čiže prorok, môže konať zázraky v mene Hospodinovu. Pán Ježiš poďakoval, znamená, stal sa zázrak v mene Božom. Ale to, čo oni spravili, bolo, že videli ľahký chlieb. A kde sa spomína ťažký chlieb? Na začiatku, v pote svojej tváre budeš chlieb svoj si zarábať. Prečo? Pretože si zhrešil. A toto ti bude trestom, ale ti bude aj milostivým znakom, že si uvedomí, že si zhrešil, že si zhrešil proti svojmu stvoriteľovi. A v pote svojej tvári budeš chlieb svoj zarábať. Ľahký chlieb. A prorok sa pomodlí a už máme chleba, keľko chceme. No ale Pán Boh varoval Izraela, keď prídete do tej krajiny, keď sa vám začne dariť, keď bude vám hojná úroda, aby náhodou tvoje srdiečko nedostalo takú chorobu tzv. Pýchy, že povieš vo svojom srdci, no moje ruky si toto všetko nadobudli a zabudneš na Hospodina svojho Boha. Keď nám je dobre, tak je ľahko zabudnúť na naše duchovné problémy. Je to strašne smutné, že musí prísť vždy taká kríza, aby sme si spomenuli aj, Pane Bože, nevládzem to. Nedokážem to. Potrebujem Tvoju pomoc, lebo ja to nedokážem. No ale nie ide o to, či ja to dokážem vo svojej vlastnej sile. Ja to nedokážem vo svojej vlastnej sile. Adam a Eva to nedokázali. Ja to nedokážem rovnako ako aj oni. A preto nám Pán Boh necháva také odrobinky, akoby. No ale vedzte, že ja vám chcem pomôcť. A za to aj sľubuje toho, ktorý príde. Za to aj poslal toho, ktorý príde. Za to aj povedal o ňom. A keď príde ten, o ktorom som povedal, že príde, tak ho počúvajte. ...16, 17, 18 a 19. Čas beží, troštička zrýchlime. Keď sa zvečerilo, zišli jeho učeníci k moru, vojúc do lode, plavili sa na druhú stranu mora, do Kafarnauma. Bolo sa zotmilo a Ježiš ešte nebol prišiel za nimi. More, pretože bol silný vietor, sa búrilo. A tedy odplaviať sa tak asi na 25 alebo 30 honov, videli Ježiša chodiť po mori a blížiť sa k lodi a sa báli. Či sa boli dohodli s Ježišom? Z Jánovho textu to nevidíme. Nebudeme teraz zachádzať do ostatných evanjelií, ale pravdepodobne bol nejaký dohovor. Poslúchajú ho, zvlášť keď videli ten zázrak nasýtenia. Nie neobyčajné poveternostné podmienky, však niektorí z nich boli skúsenými rybármi, vedeli, aké je chúlostivé, alebo nesprávny výraz, chúlostivé, premenlivé to more. A v každej chvíli sa mohla strhnúť taká búrka na rýchlosť, že aj skúsenému rybárovi zadalo múky držať loďku správnym smerom. Vzdialenosť plavby prerátane na naše vzdialenosti, ako poznáme dnes, a nie hony, ako sa parcelujú polia, bolo taký 4,5-6 km od pobrežia, takže už pekný kus sa boli. A v tom
tma, vzdialenosť bola, či pozorovali pobražia alebo nie, vidia, že niečo sa približuje k lodi. Keď sa priblížil dostatočne, tak prepoznali, alebo aspoň si mysleli, že prepoznávajú Ježiša, ale zase čak tá naša ľudská logika vraví, OK, keby to bolo na zemi, tak aj rozumieme, Pán Ježiš by bol prišiel za nami, ale toto je voda. Človek po vode nechodí. Tak to musí byť len čo? Nejaká príšera. Nečakali na také stretnutie s učiteľom. Zvlášť na také lekcii, ale práve v tom je vec, že lekcia pokračuje. Oni ešte nedostali diplom do ruky. Lekcia s učiteľom Ježišom ešte stále pokračuje. Videli zázraky v Jeruzaleme, videli zázraky v galilejských dedinách, videli zázrak, ako bolo nasýtené aspoň 8 tisíc ľudí plus 12 plus Ježiš, však? Ale lekcia ešte stále pokračuje. A on zase poznajúc ich 20. verš vraví, ja som, nebojte sa. Tie slova povzbudenia, nádeje, pokoja, ktorým Pán Ježiš Kristus vždy chce pozdraviť človeka, keď je ochotný počuť na jeho hlas. V 21. verši potom to svedectvo. Nuž chceli ho vziať na loď, keď ho prepoznali, keď sa uistili, že je to on, ale hneď bola loď pri zemi, do ktorej išli. Či v tom čase, že kým bojovali s vlnami a bola noc, sa nevedeli zorientovať, alebo ich chcel na taký spôsob ešte viacej upokojiť a spôsobil, aby sa v tom momente hneď našli pri brehu, čo jemu nebolo nemožné, čak? Celkom možné, ak môže chodiť po vode, tak môže aj spôsobiť to, aby sa loďka v následovnej minúte našla pri brehu. Boli už tam, kde sa chceli dostať, pristali, vystúpili von. Toto nie je garancia, že v tvojom a mojom živote tie búrky sa zakončia tak rýchlo a tak bezpečne. Ale jedno viem, že keď v tej búrke nášho života po tom pozdrave pokoja, ktorý Pán Ježiš Kristus naveky nám chce dať a chce dať svoj pokoj do tvojej a mojej životnej situácii, tak sa veci budú meniť a sa budú meniť na lepšie. A niekedy aj oveľa rýchlejšie, ako si my to našou ľudskou logikou vieme predstaviť alebo prijať. A teraz od 22. do 29. verša je akoby záver tejto prvej časti, v tejto 6. kapitole, kde sa znovu stretávame s tým zástupom ľudí, čo vlastne bude viesť nás potom od 30. verša a naďalej do jedného takého vyučovania, tak zase k takej jednej dobrej lekcii, ktorá súvisí s jedením. Nebola náhoda, že Pán Ježiš Kristus nasýtil ten národ. A nebol ten zázrak cieľ sám v sebe. Ale Pán Ježiš ako dobrý učiteľ vždy vedel takéto situácie využiť a použiť na to, aby ich naučil aj duchovnú lekciu. 22. verš. Druhého dňa zástup, ktorý stál za morom, videl, že tam nebolo druhej lode, krome tej jednej, do ktorej vošli jeho učeníci, a že Ježiš nevošiel spolu so svojimi učeníkmi do lode, ale jeho učeníci sami odišli. Toto je dôležité si všimnúť, že národ si všimol, že Ježiš nešiel s učeníkmi, lebo neskôršie sa toho zase dotkne. A prišli iné lode od Tiberiády blízko mesta, kde jedli ten chlieb, keď to Pán poďakoval. 24. verš. Keď tedy videli zástup, že nie to Ježiša ani učeníkov, vošli aj oni do lodí, ktoré boli sa priplavili od Tiberiády a prišli do Kafarnauma, hľadajúc Ježiša. Stále išli za ním, stále chceli vidieť a pritom vždy mali šancu aj niečo počuť. Len otázka je, či to, čo počujú,
aj príjmu s takou ochotou a s takým nadšením, ako prijali to, čo videli. A keď ho našli za morom, povedali im: učiteľu, kedy si sem prišiel? V 22. verši píše zapísané, že si všimli, že Ježiš nenastúpil s učeníkmi. Nasledovný deň oni sa preplavili. Zase podľa ľudskej logiky človek peší, ktorý ide okolo jazera, sa nemôže tak rýchlo dostať na dotyčné miesto, ako niekto, kto sadne na loď, a zvlášť ak veje priaznivý vietor a že idete priamo čiarou. Ako keby sa Ježiš im mal alebo musel spovedať. No kedy si sem prišiel? A zase tak prekvapenie to ľudské, celkom prirodzené. Vzdialenosť bola zaujímavá. Ľudia si všímali. Ľudia videli a si všímali. Možno niektorým ten zázrak, ktorý zažili s tým nasýtením, im pomohol, aby začali vidieť aj duchovnými očami a nie len fyzicky. Chceme vidieť toho učiteľa, chceme vidieť nejaké zázraky. Ale pohnútky ich srdca budú odhalené neskoršie, lebo teraz, keď Pán Ježiš sa postaral o ich fyzickú potrebu, potrebu nasýtenia ich hladu, teraz bude nasledovať lekcia pre ich dušu, pre ich ducha. To, čo je oveľa dôležitejšie, to, čo aj Pán Ježiš bol vyzval Filipa, ako pomôžeme týmto ľuďom. Teraz vlastne prichádza podstata celej tejto lekcii. Úvod bol dobrý, úvod bol veľmi zaujímavý, zaujal pozornosť učeníkov, zaujal pozornosť tých poslucháčov, tej masy ľudí. Dúfam, že zaujal aj našu pozornosť. A nasledovné stretnutie sa pozrieme na tú lekciu, tú duchovnú lekciu, ktorú im Pán Ježiš Kristus chcel preniesť. Ale je to aj pre nás dnes, konkrétne z tohto, čo sme doteraz čítali, odkaz. Amen, amen vám hovorím. Hľadáte ma nie preto, že ste videli zázraky, ale že ste jedli a ste sa nasýtili. Sú to varovné slova, ale sú to predsa slova lásky, ktoré Pán Ježiš Kristus vyslovuje. A potom začína vlastne tú svoju lekciu v 27. verši. Pracujte nie o pokrm, ktorý hynie, ale pokrm, ktorý zostáva do večného života, ktorý vám dá Syn človeka, lebo toho spečatil Otec Boh. Dbať o svoje duchovné potreby. Si spomínate v 4. kapitole, keď Pán Ježiš povedal svojim učeníkom, ktorí prišli za ním, keď Samaritánka sa vrátila do mesta? Ja mám pokrm, ktorý vy neviete. A oni sa zase pýtajú, kto mu dal jesť? Môj pokrm je robiť vôľu toho, ktorý ma poslal. Ako krásne to všetko zapadá, ako všetko pekne pospájame. A títo ľudia, počujúc Ježišovu výzvu a začínajúc, alebo je to začiatok otvárania ich očí, vravia, tak čo máme robiť, aby sme konali tie skutky Božie? A Ježišova odpoveď je, to je ten skutok Boží, aby ste verili v toho, ktorého On poslal. Ako by potvrdil tú ich mienku. Toto musí byť ten, o ktorom Mojžiš hovoril, že príde. Áno, ale teraz chce vypraviť to ich rozmýšľanie, že ten, o ktorom Mojžiš hovoril, že príde, mal byť najprv duchovnou autoritou, lebo mal ich usmerňovať k Pánu Bohu a nie k tomu, aby mali ľahký chlieb bez potu vo svojich žalúdkoch. A v podstate toto platí a rovnako aj pre nás. Verte toho, ktorého Boh poslal. A konajte skutky Božie. Ale aby sme mohli konať tie skutky Božie, tak musíme ich vedieť. Aby sme vedeli, ktoré sú to skutky Božie, tak musíme čítať slovo. Aby sme čítali slovo, alebo aby sme mu rozumeli, tak
potrebujeme jedni drugih. Preto se stretavamo, preto sa vyučujeme. Preto sa vyzývame jeden druhého, aby sme tomu slovu porozumeli a spoločne to slovo aj naplnili. Keď je potrebné, podložili či ruky, či chrbát, či plecia, ale aby sme si jeden druhému pomáhali, namiesto aby sme si jeden druhému podkladali nohy. Čaká nás pekná lekcia, vážna lekcia. Lekcia, ktorá hovorí o chlebe života. Tak mám nádej, že sa tešíte na to. Môžete si to doma prečítať, 6. kapitola od 30. verša po 50. Zase ďalších 20 veršov. Prečítajte si. Zvlášť keď budete vedieť, že zase sa stretneme, budeme pokračovať v našom vyučovaní, aby ste mali aj vy dosť času rozmýšľať o tom texte a potom, aby sme sa spoločne vzdelávali nám na užitok, na požehnanie a Pánu Bohu na slávu. Môžeme postať a sa pomôcť. Oče náš nebeský, Tebe chceme poďakovať aj toto dnešné poobedie, pretože Tvoje slovo je také krásne. Tvoje slovo je také priame a predsa je také jednoduché, ktoré nás oslovuje, ktoré nás vyzýva. V akejkoľvek životnej situácii sa nachádzame, aby sme nehľadili na okolnosti, na to, čo je navonok okolo nás, ale aby sme sa vedeli sústrediť na Teba, aby sme vedeli ťa prepoznať, aby sme mohli počuť ten tvoj láskavý, láskyplný hlas, ktorý vždy zvestuje pokoj. Ale keď je ten pokoj odmietnutý, vtedy sú potom výstražné slova, dokonca aj slova súdu. A tak nám, Pane, pomôž, aby sme boli poučení aj dnešnou lekciou, aby sme si vzali príklad, ako ten zlý od tých, ktorí sa nechceli dať poučiť, tak aj ten dobrý od tých, ktorí sa chceli. A keď ti začali venovať tú potrebnú pozornosť, tak zažili požehnanie a sa im začali otvárať ich duchovné oči a viac a viacej ťa porozumeli a pochopili, kto si a prečo si prišiel. Tak, Pane, prosíme, lebo si uvedomujeme svoju potrebu. Aj keď sú pred nami dni sviatkov a mnoho toho, čo sa bude diať, prosíme ťa zvlášť v tom ruchu, aby ten tvoj pokoj, ktorý si priniesol a ktorý bol zvestovaný dokonca aj anielmi, aby naozaj prebýval v našich srdciach. A aby sme ako tí, ktorí poznajú ten večný pokoj, boli tí, ktorí budeme šíriť tento pokoj aj medzi ľuďmi. Aby sme ľudí pozývali späť k tomu, čo je dôležité. Že hoci sú sviatky pekné a všetky tradície môžu byť užitočné aj krásne, ale že je podstata najdôležitejšia. Že si miloval tento svet a že si prišiel na tento svet. Aby si priniesol ten najväčší dar vykúpenia z otroctva hriechu, dar zmierenia sa s Otcom nebeským a ako veľké požehnanie v tom všetkom dar večného života. Istej, krásnej budúcnosti v Tvojej prítomnosti. A za to Ti ďakujeme a prosíme, aby sme práve toto posolstvo, evanjelia, tej radosnej správy v tomto období radosti vedeli jasne hlásať. Amen.